Sú len dva dôvody na vraždu v kasíne. Sex a prachy. Ďalšie telo. Teda obete zlákali pod prísľubom sexu. A potom povedali, nechceme sex, chceme váši. Ďalšie otázky. Ak je toto návnada, kde je úlovok? Niečo tu nesedí. Niekto sa dostal k vrahom skôr než my. CSI Las Vegas. V pondelok o 21. na Wow.